Ženy nevedia fejkovať neveru. Nevedia. Oni si myslia, že oni sú jaké nenápadné, že im to všetko prejde, ale to je, aké by si stál na poli, klasy sú tak vysoko, tebe popás a sa na teba rúti Tyrannosaurus, ktorý má ty kokot 15 metrov do výšky, ale tým, že on prikrčí hlavu, nikto si ho nevšimne. On si myslí, že nikto si ho nevšimne. Z 15 metrov je to stále 20-tónové hovedo, len o meter znížil hlavu nižšie a teraz si myslí, že nikto ho nevidí. A pomedzi klasoch sa ťa snaží napadnúť zo zadu a kusnúť ťa do chrbta. To je presne žena, ktorá sa snaží podvádzať vo vzťahu. To je, že tak viditeľné, že ty potrebuješ mať len trochu viacej skúseností medzi ľudských vzťahov. Akože tu je level demencie, tu je kde si ty, hej? A tu je trochu viacej skúseností o medziľudských vzťahoch a ty hneď rozlústneš podvádzajúcu ženu. Hneď. To je strašne jednoduché. Ženy nevedia fejkovať svoje city.